Fáza číslo 1, dispozičný koncept. 2D, koľko stojí takáto fáza? Robíme si vždycky vlastné zameranie, čiže nerobíme nejaké kresbičky, ale sme tam s počítačom a urobíme si 3D model rovno tam. Tak ale to už si musíš byť istý, že to zadanie máte doma. Keď idem merať, tak má 50% na účte už, áno. Dobre, koľko stojí táto fáza? 1400. Poďme kľudne svojvoľne do štúdie, že či teraz tá cena, či to tvoríte na základe metrov štvorcových, alebo na základe odrobených hodín. Úprimne neviem, či je to dobrá rada pre ostatných, ale my to primárne v projekcii takéhoto typu nerobíme. Našou motiváciou je urobiť najlepšiu robotu, akú vieme. Čiže my máme nejaký svoj štandard, ktorý chceme klientovi dodať a ten mu dáme. Nie, ale aký je možno taký pomer medzi štúdiou a tým realizákom? Pomer. To je tiež tak 50/50. Kto prichádza vlastne do procesu ešte v realizáku, ktorého vy musíte zaplatiť? V takomto balíku bežných služieb, ktorý sa teraz bavíme, tak v podstate nemáme už nikoho ďalšieho. Čiže toto všetko robíme my. My sme takí, že riešime statika vždy. Toto by som každému odporúčil, keď teda mám odporúčať niečo, že skôr či neskôr príde nejaký sused klopať, že čo sa to tam deje, keď sa tam dlhšie búra. A ty iba takto ukážeš statiku. A keď máš statický posudok, tak vždy to je príjemnejšie pre všetkých. A vieš nám ešte povedať, že aké je zase rámcovo nejaké percento zo zisku, aby ste ten chod ateliér udržali? Vítajte v rubrike Za koľko. Je to taká nová rubrika, máme za sebou pilotný diel s Ondrom Kurekom a je to rubrika, v ktorej sa budem rozprávať s architektmi o peniazoch, pretože je to veľmi citlivá téma, ale veľmi dôležitá téma. Veľmi rešpektujem tých architektov, ktorí sa o tom nechcú rozprávať, ale potom sú architekti, ktorí sa o tom chcú rozprávať, tak sa snažím urobiť teraz takýto koncept 10-dielny. A máme za sebou teda pilotný diel s Ondrom Kurekom z VOTu. Tam sme sa strašne veľa naučili. A tým, že je to pilot, tak tú dnešnú epizódu by som bral trošku ako prvú. A môjim takým prvým teda hosťom, prvým alebo druhým, bude dneska Andrej Šabo z bratislavského ateliéru Noise. Ahoj Andrej. Čau Peťo, zdravím všetkých, ahojte. Aby sme sa nerozprávali o všetkom a zároveň o ničom, tak si to vysvetlíme na takom interiéri, tradičný trojizbový bratislavský byt. Ale čo by som povedal, veľmi dôležitá vec, že chalani z Noise nie sú žiadni ako keby interiéristi. Robíte veľa vecí, necítite sa teraz ako takí tvrdí interiéristi, ale povedali sme si, že aby sme tomu dali hlavu petu, tak si to vysvetlíme proste na príklade interiéru. Takže začníme proste normálne natvrdo cenotvorba. Hej. No ja som si vytlačil takúto našu ponuku, aby som mal pomôcku. Áno. To, čo sme sa dohodli, že si povieme ten povedzme bratislavský bežný byt, tak to si myslím, že ja som nad tým uvažoval tak, že ak správne chápem, že pre koho tento podcast má byť, tak by to mohlo byť pre niekoho, kto možno začína, koho zaujíma táto cenotvorba a aj pre nejakú jeho možno budúcu prax. Ale ešte podľa mňa to je pre všetkých. To je, áno, to, čo si povedal, ale potom je to aj pre architektov, ktorí na pive si to niečo povieš. Môže sa o tom pobaviť. Ale reálne nevieš. Hej, čiže... Ale myslím si, že ten proste bratislavský byt, alebo volajme to takto, je možno taká tá vec, ktorú sa každý stretne, lebo tak zase iné naceňovať nejakú veľkú prevádzku interiérovú a iné naceňovať byt. Čiže to je také, že každý si to vie predstaviť, tak preto sme sa dohodli, že urobíme niečo takéto. A no čo, tak prejdeme si, že ako to my teda ideme máme. Si to prejsť. Úplne taká základná, aby sme to teda zaramcovali, lebo to sme sa bavili už predtým, že aká je vaša taká iba priemerná cena za taký byt, trojizbový, niekde okolo 70-80 metrov štvorcových, že čo je taká vaša priemerná cena? Hej, no zhruba, keď som si to tak pozeral, lebo sa hovorím, že je to veľa premenných, ale taký bežný byt vieme spraviť niekde medzi 70 000 za tú projekciu. Dobre, a čo to znamená, že to je cena za čo? Ten projekt samotný, to je v podstate, príde klient, osloví nás, kúpil som si povedzme byt v úplnom nejakom, no nepoviem, že v štandarde, ale povedzme, že bez štandardu. Akože možno aj v novostavbe, ale riešime aj veci, čo sa týka kúpeľní, kuchyne, podlahy, dvere a tieto veci. Alebo nejaký bežný byt, ktorý povedzme není úplne rozsekaný, že nejaké také tie zásadnejšie rekonštrukcie, to je zase o niečom inom. Ale taký ten štandard, ktorý si vie každý predstaviť. Tam máme ten proces rozdelený na 4 fázy. Prvú vec to voláme fáza 1, koncept. Tam v podstate riešime vždycky dispozičnú schému, lebo pre nás ako architektov je vždy veľmi, v podstate najpodstatnejšie to, ako sa v tom priestore funguje. Potom máme štúdiu samozrejme, tam sme už v 3D. To som iba chcel povedať, že v tom koncepte sme stále v 2D. V štúdiu už sme v 3D, tam riešime materiály, farby, kompozície a akože normálne celý návrh.
potom máme realizák a toto sú 3 fázy, ktoré vlastne ponúkame ako ten prvotný balík. A potom je fáza 4, čo je koordinácia realizácie, alebo stavebný dozor, alebo volaj to, ako chceš. A to už potom riešime hodinovkou separátne. Hej, však k tomu sa pekne dostaneme. Hej. Čiže povedzme si ešte, že možno koľko časovo trvá ten projekt interiéru. Stále sme v takom priemernom. Hej, no je to akože samozrejme veľmi individuálne, ale no neviem, no tak tie 3 mesiace hovoríme akože to také ten bod 0 a potom sa to, často to rastie, ale... Fakt, že za 3 mesiace dokážete spraviť komplexnú rekonštrukciu s návrhom? No, tak to je ako návrh. Iba projekt. Dobre. Hovoríme o projekte samozrejme. Dobre. Hovoríme o projekte. To ešte, čo povieme, je v podstate, že v každej z týchto fází, alebo akože vo fáze štúdia a vo fáze realizačný projekt, máme vždycky urobené nejaké revízie dohodnuté, čiže v každej tejto fáze máme 3 revízie, čiže počas štúdie prídeme s nejakým návrhom, dáme to klientovi, spravíme vizualizácie, pripravíme mu v podstate tie všetky veci, ktoré potrebuje, on má nejaký čas na to, aby si to prešiel. My úprimne netlačíme nejak veľmi na ten čas, že by sme teraz povedali, že dobre, tak teraz zajtra nám musíte dať vedieť, lebo myslím si, že keď niekto niečo takéto robí, tak potrebuje aj on trochu, aby navnímal ten návrh, aby urobil správne rozhodnutie, lebo podľa mňa je dôležité, nech sa to urobí na začiatku, ako potom sú nejaké zmeny, lebo si to slabo vypremyslel. Čiže v každej z týchto fáz máme 3 revízie, čiže dokopy v rámci toho projektu máme 6 revízií. No mimo konceptu, lebo ten koncept v podstate to ide rýchlo. Dobre. Takže rozprávame sa teda o peniažkoch, hej, čiže super, že to máte takto rozdelené, môžeme si to pekne prejsť po tých fázach. Fáza číslo 1, dispozičný koncept, hej. V 2Dčku, koľko stojí takáto fáza? My necháme si vždy urobiť veľké zadanie, čiže to sa tiež snažíme, že na začiatku si spravíme šerovaný folder s klientom, on nám spíše svoje potreby, pocity, nálady, očakávania a na základe toho my si spravíme, samozrejme to ešte poviem, že robíme si vždycky vlastné zameranie. Čiže ideme na miesto a tam už rovno robíme 3D model. Čiže nerobíme nejaké kresbičky, ale sme tam s počítačom, strávime na tej stavbe nejaký čas a urobíme si 3D model rovno tam. Tým pádom potom vieme už... Tak ale to už si musíš byť istý, že to zadanie máte doma, nie? No, tak keď idem merať, tak má 50% na účte už, áno. Dobre. To sa môžeme tiež baviť, ale hej. Čiže máme meračku, na základe toho už potom máme zadanie, vieme presne, čo ten klient potrebuje, sedíme a robíme dispozičné schémy. Urobíme ich viacero, lebo akože to je tiež taká vec na teoretickú debatu, že či je riešenie jedno správne, alebo je viacero, ale my sa snažíme fungovať trošku takým dialogom a počúvať a ukážeme možnosti a vždy povieme, že dobre, no tak toto je optimál, keby sa dalo, tak sa dá aj toto, keby sa nedalo, tak sa dá toto. No a nič, vybere sa jeden a pre nás sú dôležité tie fázy aj preto, lebo keď sa raz vybere jeden z tých konceptov, tak už sa nevracame v dispozícii. Čiže keď robíme štúdiu, tak dispozícia je locked. Už vieme presne, ako ten folderis funguje. Čiže to je tiež niečo, čo sme sa možno naučili postupne, že preto možno sme aj urobili tú fázu, lebo možno nie každý to robí, že niekto rovno robí štúdiu, chápem. Ale už keď robíš 3Dčko a motáš sa tam, tak zrazu je to neefektívne. Dobre, koľko stojí táto fáza? Rámcovo. 1400. A to tiež strašne záleží, lebo však to si potom môžeme povedať, že ako robíme tie ceny, ale že... A potom vlastne ten zbytok, tá štúdia a realizák máme tak 50-50 zhruba. Nedieje sa ale to napríklad, že niekto tak trošku zneužije? Že vás využije práve na tú dispozičnú fázu iba a potom už to tak nejako akože... Tým, že to máte po fázach, tak sa tak nejak rozidete a... Není to tak. Akože úplne úprimne na začiatku to vzniklo možno aj z tohoto dôvodu, že vieš, keď sme úplne začínali, tak chodili ľudia, ktorí chceli, ale vlastne nemali alebo nevedeli a aj to je to, čo sme sa postupne že nejakým spôsobom odkomunikovať, že čo vlastne tá služba obsahuje a úprimne niekomu možno stačí upratať tú dispozíciu. Akože ja si nemyslím, že architektúra je o tom, aké máš farby, alebo je to samozrejme súčasť toho, ale tá dispozičná schéma je určite jedna z tých najdôležitejších vecí. A keď niekomu vieme pomôcť nejakým malým balíčkom služieb, že mu to teda zameriame a urobíme mu dispozičnú schému, aj keď povedzme, akože viem, keď sme to robívali, tak sme urobili ten koncept možno aj bez zamerania, že sme mali nejaký folderis, ktorý nám oni dali, urobili sme im zo pár schém a oni boli radi. Akože aj také bolo.
Samozrejme už sa nám to nestáva, lebo už tí ľudia chodia za nami kvôli iným veciam ako takýmto basic, ale hej, jasné. Dobre, a robíte takýto dispozičný koncept, lebo to je často také celkové prekopanie a zistenie toho potenciálu toho bytu. Robíte to aj pri novostavbách? Tam to robíme tak, že neúčtujeme priamo ten koncept, lebo je nelogické, že niekto si kúpi byt za 500 000 a teraz by chcel akože kompletne presekať dispozíciu, kde už často má urobenú elektriku a neviem čo, prípravu vzduchotechniky a neviem čo všetko. Ale nejaké menšie úpravy, ale dobre, niekedy aj väčšie, ale väčšinou v tých ponukách máme to, že dobre, menšie úpravy riešime potom v štúdii. A máme to tam nejakým spôsobom zahrnuté. Dobre, poďme kľudne svojvoľne do štúdie, lebo však to je taký prvý veľký návrhový jasné, krok. Tak to je to, čo vlastne každý ako keby chce. To je to, kde vidí tie obrázky, čiže to je to väčšinou to, čo nám ľudia píšu, že chcú teda vizualizácie bytu, ale... Tak tu môžeme podľa mňa začať tak aj principiálne, že či teraz tá cena, či to tvoríte na základe metrov štvorcových, alebo na základe odrobených hodín. U nás je to taká kombinácia, že samozrejme musíme brať do úvahy aj rozsah zadania, samozrejme, že či je to menší byt alebo väčší byt, čiže tá metraž určite je nejaká súčasť tej ceny. A potom je to aj stav, že samozrejme je niečo iné novstavba, niečo iné je úplná vec, ktorú ideme kompletne rozbiť. Potom ďalšia vec je aj nejaké investičné náklady, že povedzme, keď vidím, že je to bežný byt, kde pôjdu štandardné peniaze, tak je to niečo iné, ako keď viem, že to je naozaj niečo prémiové, kde do toho aj pôjdu prémiové peniaze, tým pádom sa bude oveľa viac riešiť veci, tým pádom aj detaily, aj náročnosť niektorých vecí bude iná, čiže tam samozrejme to potom ide úplne inde. Čo sa týka nejakého trackovania hodín, to úprimne neviem, či je to dobrá rada pre ostatných, ale my to primárne v projekcii takéhoto typu nerobíme, lebo v podstate máme to nastavené tak, že keď raz nás niekto osloví s projektom, dáme mu cenu, máme tie revízie, to je niečo, čo nás ako keby nám dáva rámec začiatku a konca projektu, ale našou motiváciou je urobiť najlepšiu robotu, akú vieme. Čiže my máme nejaký svoj štandard, ktorý chceme klientovi dodať a ten mu dáme. Čiže to, či ma to na konci dňa stálo 100 alebo 200 spálených hodín, je síce akože pekná metrika, ale neurobím iné rozhodnutie na budúce. Viem, koľko si za ten projekt viem vypýtať a ten štandard, ktorý chcem odovzdať, je taký, ktorý chcem odovzdať. Čiže chápem. Ale to, či na tom stráviš 100 alebo 200 hodín, je v závislosti od tých zmien, alebo vyslovene od takého prehlbovania? No, často je čo je ten dôvod? Často je to aj o nás, že povedzme, my tam vidíme niečo, čo chceme vyskúšať a viem, že to neprejde, ale proste to tam chceme skúsiť a urobíme to. Vieme, že to je na moje triko, ale rozhodne nechcem nejakou ekonomickou metrikou schádzať k tomu, že by som robil iné rozhodnutia, alebo že by som robil veci povrchnejšie len preto, aby to proste som mal takú hodinovku na konci dňa, keď sa to dá tam, že čiže takto nefungujeme, čo sa týka projekcie. Potom samozrejme v tej fáze koordinácie, tak tam ideme hodinovku, lebo tam je zase veľa premenných, niekedy klient má nejaké očakávania, vyberajú sa nejaké veci, čiže tam už samozrejme to riešime. Dobre, stále sme v tom ako keby priemernom byte trojizbovom bratislavskom. Koľko trvá tá štúdia rámcovo a koľko stojí? V dnešnej dobe, keď príde za nami klient, tak my to síce delíme na tieto fázy, sú aj ocenené, ale 99% to funguje tak, že ten klient si objedná celý balík služieb. Tým pádom my už neriešime, koľko trvá štúdia, koľko trvá realizák a nefázujeme to akože fakticky tak, že by som teraz mu povedal, dobre, tak a tuto je hotová štúdia, lebo tie fázy sa reálne prelínajú. Čiže ja keď robím štúdiu, tak už viem, aké tam chcem technologické veci urobené, čiže už musím mať niektoré veci rozplánované viac, čiže viem konkrétne produkty, viem konkrétne riešenia a tie si rovno aj zaznamenávam. Čiže ja už pracujem ako keby dopredu na tom realizačnom projekte do veľkej miery. Čiže u nás to funguje tak, že keď sa raz povieme, že dobre, ideme do toho, máme dohodnutú nejakú sumu, tak teda 50% suma na začiatku, 50% suma na konci a projektujeme. Aha, čiže to fázovanie je skôr, aby ste sa posúvali v tom projekte dopredu, aby ste sa nemotali, ale niekoho... A nech to má hlavne vysvetlené, že dobre, že ktorá fáza, ktorou prejdeme, nemá samozrejme povedané, že teraz je hotová štúdia. My si to kvázi povieme, ale neodovzdávam nejaké niečo, lebo skôr to máme na tie revízie, že máme 3 revízie a 3 revízie, čiže 6 revízií dokopy. Ale tak keď v 4. revízii riešim niečo, čo by malo patriť do štúdie, alebo
už v druhej si poviem niečo, čo sa týka realizácie, tak... A tie revízie znamenajú aj nejakým spôsobom stretnutia? Lebo revízia znamená ako keby také nejaké odovzdanie niečoho, ale že či to je, aby ste sa nestretávali teraz 10 krát v jednej revízii, vieš? Nie, no jedna revízia je kvázi jedno stretko, alebo nejaký call, alebo my to v podstate robíme všetko online, tieto veci, lebo tak počas covidu už sme sa vyškolili. Tam absolútne zmizli stredka, takže máme všelijaké online tooly, ktoré používame, máme nejaké také whiteboardy, alebo akože priestorové, virtuálne. A tam si tú dokumentáciu odozdávame, tam sa dá do nej kresliť, tam sa dajú dávať poznámočky do toho, čiže to má šernuté klient. A my mu povieme, že dobre, tak toto je 3, revízia 3, tam mám kompletne výkresy, vizualizácie, linky, my použijeme také panoramatické linkové vizualizácie, čiže on si vie kvázi pochodiť po tom byte, vie to odkomentovať a that's it. Čiže on, keď nám to odkomentuje, môžeme si k tomu dať call, môže sa zastaviť a on nám k tomu dá nejaké komentáre a my ideme ďalej a robíme ďalšie kolečko. A máš teraz, co si to trošku spomenul, že aký máte teda ten organizátor a organizér tej práce? Používate nejakú aplikáciu alebo niečo? Lebo znie to ako taká primitívna otázka, ale veľa ľudí proste, alebo veľa ateliérov funguje iba na tvrdých mailoch, kde sa vlastne stráca strašne veľa informácií. A že či máte nejaký task planner, kde sa všetci k tomu vyjadrujú, trackujú sa tie zmeny a toto vlastne. Ako ja som taký systémista, čiže ja už som vyskúšal všetky možné systémy, ale akože pretaviť niečo do praxe aj medzi kolegov a nehovoriac medzi klientov a dodávateľov, tak to už akože vôbec. Čiže snažíme sa to držať ako tak simple, ale povedzme, že maily, úprimne, dneska s klientami mailovo riešime možno ponuky, financie bez zmluvy a takéto, ale zvyšok je mimo mailu. V podstate my fungujeme vo väčšine na WhatsAppe, čo sa týka komunikácie, čiže každý projekt má vlastnú skupinu, kde sú klienti, 90% klientov má WhatsApp. Ten WhatsApp funguje dostatočne dobre na to, že ho majú všetci. Ale nie je to taký sledovač zmien. Nie, to je akože na komunikáciu. A popri tom samozrejme máme akože servery, čiže šerujeme veci, kde máme normálne foldre a akože revízia 1, revízia 2, revízia 3. A potom máme nejaké concept boardy a takéto, kde je vlastne ako keby taký nekonečný whiteboard, kde si v priestore môžeš tam ukladať veci a tam v podstate odtiaľ je linkované všetko. Čiže ty tam prídeš do toho prostredia, tam máš proste jedničku, tu máš link na Drive, tu máš link na toto, tu máš link na vizualizácie, čiže v podstate ten klient príde na jedno miesto a odtiaľ sa už dostane všade. Poďme naspäť, že hovoril si, že máte teda nejakú generálnu cenu, ktorá sa delí teda na dve časti, 50/50, úplne jasné. No jasné. A že vlastne tú štúdiu nejako nefakturujete samostatne, ale aký je možno taký pomer medzi tou štúdiou a tým realizákom? Pomer. To je tiež tak 50/50. Tak nejaké peniaze zhodne povedzme meračka a ten koncept na začiatku. Áno, jasné. A ten zbytok potom je zhruba 50/50, lebo tá štúdia, to považujem niečo, kde sa rieši to gro, poviem kreatívy, alebo toho, čo vlastne o čom ten projekt je, ale potom ten realizák zase ten si treba trochu odsedieť, čiže tam je zase čas. Zároveň štúdia je taká, že tu robíte v podstate iba vy v ateliéri, čiže to sú také peniažky iba pre vás. Kto prichádza vlastne do procesu ešte v realizáku, ktorého vy musíte zaplatiť? V takomto balíku bežných služieb, ktorý sa teraz bavíme, tak v podstate nemáme už nikoho ďalšieho. Čiže toto všetko robíme my. A ak tam prichádza niečo, to my máme v ponuke zakotvené, že nie sú tam ako keby projekty nejakých profesistov. Čiže ak treba statika, tak je to akože on top. Ak treba nejakú, projekt elektriky s pečiatkou, tak áno, tak je to tiež. Toto sa bavíme o tom, že riešime schematickú elektriku, kde príde potom realizátor, ktorý to nakreslí podľa našho projektu, spraví revízku po realizácii. Však vy už máte kopec skúseností, takže vieš veľa vecí predvídať, ale skúsme teraz možno trošku tak mikro poradiť. Presne, predstav si nejakých mladých architektov, ktorí teraz začínajú, robia prvý projekt interiéru, tak aby sa nepopálili, možno v tejto fáze presne, tak ty hovoríš, že toto je teda akože mimo, tak čo z tých 100 položiek je také najdrahšie? Z externých? Lebo keď sa niekto popáli, že dá nejakú ako keby ten balík sumu, teraz... Tak stačí dať, že to nepatrí do balíka.
Nevieš to na začiatku, chápeš, skúšaš. Tak v prvom rade by som dával do balíka služieb to, čo viem robiť sám a to, čo je nad rámec, tak buď sa dohodnem s niekým, kto už mi zhruba dá nejakú rámcovú cenu do budúcna, aby som vedel, lebo my vieme, že, ja neviem, povedzme, bežný statik na nejaký takýto byt môže stáť povedzme 500 €. No, tak to viem, že poviem tomu klientovi, že OK, pravdepodobne bude treba ešte statický posudok, keď robíme nejaké búračky. My sme takí, že riešime statika takmer na všetko vždy. Čiže keď robíme byt, kde sa robia nejaké búračky, murovačky, aj samozrejme nenosné veci a tak vždy si to necháme posúdiť statikom. Urobí posudok. My mu dáme búračky, murovačky a on nám to posúdi. Ak tam treba, navrhne nejaké niečo. Často býva to, že sa vyberajú podlahy v bytoch. Vieš, že keď máš staré byty a máš tam 15 cm škváry a na tom nejaké staré parkety, tak to je celkom statická zmena. Čiže v tom strope. V tom strope. No keď vybereš odtiaľ neviem koľko tón škváry a teraz čo, ideš to zaliať betónom, niečo s tým robíš. Čiže to si nechávame posúdiť, niekedy sa to dá podľa typu stropu. Čiže to sú to veci, toto by som každému odporúčil, keď teda mám odporúčať niečo, že je to také poistenie trochu a takisto je to taká ľudská vec, lebo na konci dňa vždy, keď tá realizácia sa deje, tak skôr či neskôr príde nejaký sused klopať, že čo sa to tam deje, keď sa tam dlhšie búra. A ty iba takto ukážeš statiku. A keď máš statický posudok, tak vždy to je príjemnejšie pre všetkých. Že to není iba také, že túto mám, pozrite. A to je fajn. A takisto ohlášky a úradné veci. To tiež by som odporúčal každému riešiť. Víš, to je taká trošku iná téma, hej? Že robíme rekonštrukciu bytu a teraz ti ohláška alebo stavebné povolenie. Je to taká téma. Dobre. Ako hovorím, my riešime to vždy. Riešime, a to tiež poviem, že ak sa robí ohláška, tak záleží niekedy, ale väčšinou to je ako, že nie je to v cene. Máme to ako... To čo znamená? No, že ty musíš akože vypracovať dokumentáciu na ohlášku? Áno, že musíš vypracovať nejakú malú dokumentáciu, čo samozrejme je súčasť tohoto. Niekedy je to v cene, niekedy nie je to v cene, záleží. Ale ak je to taká drobno, že naozaj dáme iba búračky, murovačky, tak hej, niekedy sú tam väčšie okolnosti. A čo je to za položku, ako keby, kde sa hýbame? 100 €, to je nič, to je akože... Na začiatku ste ako keby dodávali projekt v balíku aj s realizáciou a postupom času ste zistili, že je to blbosť. Rozdelenie projektu na interiér a realizáciu. Najprv sme robili to, že sme spravili, že spravím ti byt za 10 000 alebo za 5 000 a to nemyslel som, že realizáciu, že by sme robili stavbu realizáciu, ale že tú našu koordináciu realizácie sme mali v balíku v projekte. Aha, ten autorský dozor. Áno, že som akože, lebo tak ja som nevedel, že koľko to, vieš, to je milión premenných v tom procese tej realizácie, ako keby toho, čiže aby ja som teraz chodil otvárať dvere na stavbu nejakým robotníkom do nekonečna v jednom balíku služieb, príklad, tak to sa nedá. Že niektorý klient chce byť pri tom a rieši si to sám a chodí si tam on riešiť veci, ale niektorí sú takí, že tu máš kľúče a chcem byť, vieš. A to nemôžem ja v jednej cene mať podobné. To neviem cez mail niekomu povedať, že aký on bude. Chápam. Vieš, čiže preto sme urobili, že dobre, projekt je niečo, čo si viem za tým stáť, že to ti za tých, neviem čo, 9 000 viem spraviť, vybavené, máš projekt, máš proste rozpracovanú vec, všetko tam máš, je to super. A potom to, koľko to bude trvať a či budeme čakať na stavebko a či budeme hento a či sa proste, ktorý dodávateľ, vieš, nejaký dodávateľ stolár meška 3 mesiace a teraz akože v tej realizácii sa je veľa premenných. Ten projekt je na mne, tuto to leží a ja keď to nerobím, môj problém. Ale tá stavba, tá si žije vlastným životom. Ja síce môžem riadiť, ale ja neviem toho človeka tam dotiahnuť a povedať mu, že zajtra to bude. A keď vieš, to potom je také, že my v podstate aj to robíme tak, že klienti, my nerobíme na kľúč interiér, že teraz povedzme, tu mi daj 500 000 a ja ti spravím byt. Ale proste poviem, že dobre, ja vám projektujem toto, tu mi platíte autorský dozor, ja vám dohodím ľudí všetkých, kľudne, mám stavebnú firmu ľudí, s ktorými robím, lebo však on nemá, ja ich mám, ale oni majú obchodný vzťah. Vieš, on platí stavebnú firmu, on platí stolára. Nie je to, že on mi zaplatí a ja zaplatím všetkých. Tak to nerobíme. To niekto to tak robí, ale potom je to nejak príliš záväzné a musím proste ja garantovať jemu všetko a teraz hoci kto, lebo vieš, tí ľudia, to ja už som sa naučil, že 4-krát robím s niekým vec a je super a 5-krát úplne zlyhá. Niečo sa stane. A tak teraz je to nepríjemné, ale nemôžem ja byť ten, vieš, potom by som vlastne zle pával.
Plus minus sme si povedali trošku aj tú realizáciu, že niekto do toho vstupuje, zároveň sa končí ten taký veľký balík, čo si povedal na začiatku. Dispozičný koncept, štúdia, realizácia a začne sa fyzicky realizovať ten priestor a vstupuje do toho autorský dozor. No a o tomto autorskom dozore a ešte o ďalších veciach o týchto financiách si povieme na Hero Hero. Takže priatelia, keď vás to zaujíma, tak celú túto epizódu nájdete na herohero.co/how I met my architect. Budem rád, keď ma podporíte a zbytok teda nájdete tam. Čaute. Čaute.